O nástupe do školy sme sa porozprávali s Barborou Vodičkovou, špecialistkou na ranný a predškolský vývin dieťaťa. Naše dieťa ukončilo povinnú predškolskú dochádzku, no a chystá sa do školy. Ako vôbec rodič môže pristupovať k výberu školy ešte predtým, než vôbec to dieťa nastúpi do školy? Tak zase sú rôzne možnosti, čo sa týka výberu školy. Samozrejme, prvá možnosť je v mieste bydliska. A dneska sme vo svete internetu, takže môže si na internetovej stránke, väčšinou teda každá škola už má webovú stránku, presurfovať webové stránky aj iných škôl. Dneska je možnosť výberu školy. To znamená, to je jedna možnosť, teda podľa nejakej stránky, či sa mi páči tá webová stránka, ako škola prezentuje svoje výsledky. Samozrejme, či preferujem to, že prejde po chodníku do školy, aj to je dôležité, alebo či urobím to ako rodič, že ho budem niekde voziť. Ďalej často rodičia robia, že si pozerajú monitor 9, že si pozerajú výsledky škôl. Ja často preferujem aj také možnosti výberu, že niekto vám odporúča, že je spokojný so školou. Tiež odporúčam ísť sa pozrieť do školy, ako na vás škola pôsobí, ako prostredie na vás pôsobí, či je tam pokoj, či je tam nejaká harmónia alebo disharmónia. I to sú dôležité vlastne také indikátory, ako vybrať správnu školu. Školu už máme vybratú. Ako potom pripraviť nášho budúceho školáka na ten nástup do školy? Budúceho školáka treba pripravovať, ja to volám, že rok predškoláka, vlastne ten posledný rok v škôlke. Si myslím, že netreba to nechávať len na škôlku, ale aj rodič by mal s dieťaťom doma pracovať. V tých časopisoch pre mamičky sú často rôzne články, ako pripraviť predškoláka na školu. Tam autori často vysvetľujú, že s dieťatkom netreba tento vzácny rok premrhať. To znamená, treba ešte doriešiť napríklad logopédiu, záležitosť logopédie, ak teda dieťatko nemá ešte správnu výslovnosť. Samozrejme nie je len na pleciach logopéda, ale treba s tým dieťaťom denne cvičiť, aby to teda malo nejaký význam. Ďalej v škôlke sa už pripravujú v rámci rôznych cvičení grafomotorických. Potom sú rôzne predškolské zošity, ktoré takisto rodič môže zakúpiť a pracovať s dieťaťom pomocou rôznych pracovných listov, kde si cibrí pozornosť, zrakové vnímanie, cvičí jemnú motoriku, to znamená obkresluje rôzne obrázky, cvičí detskú kresbu. Toto je všetko veľmi dôležité, lebo ten nástup je pomerne rýchly a dieťatko by už v školskom veku nemalo mať napríklad problémy s úchopom ceruzky alebo s kresbou ľudskej postavy alebo s obkreslovaním nejakých vzorov. Toto všetko sa dá nacvičiť ten posledný rok. Často vidíme, že povedzme v tom predškolskom veku, povedzme do januára je to také ešte, že nevidíme až také pokroky. Často sa robí ešte aj tá školská zrelosť, ale okolo marca a v lete ešte dieťa predškolák dokáže urobiť veľmi veľké pokroky. Ja odporúčam, keď rodič si není úplne istý, takisto zase navštíviť odborníka, alebo aj v škôlkach sa často robia tie testy zrelosti, kde sa potom rodič môže porozprávať, že čo je dobre ešte, ako na čom je dobre pracovať, čo je dobre dotiahnuť. Či treba viac pracovať s pozornosťou, alebo či treba pracovať s tou grafomotorikou a potom využiť ešte, povedzme, jar, leto na to, kde možno to dieťatko potiahnuť v týchto oblastiach ako rodič.